Krátka otázka, ale výstižná. Samozrejme, môžeme zmeniť hudbu. Ak si diváci spomínajú, tak zhruba každé 2-3 roky túto hudbu obmieniame. Teraz je to samozrejme dlhšie obdobie, možno práve preto sa ten divák na to pýta. Ale je to vlastne s mojím zámerom, nie teda, že by sme zabudli, alebo nie, že by to bol nejaký veľký problém. Je to záležitosť doslova na minúty. Ale ak teda diváci registrujú televíziu Panoráma ako celok, tak vedia, že v tomto roku, ale respektíve budúci rok, alebo inak povedané o pár mesiacov, naša televízia oslávi okrúhle výročie. No a pri tejto príležitosti a v tomto zmysle pripravujeme aj iné a veľké zmeny, tak práve z tohoto dôvodu som teda sa rozhodol, že tento rok tú hudbu nevymeníme, ale že to už teda zostane po starom, pretože tak ako som začal pred chvíľkou, budúci rok pripravujeme aj teda programové zmeny, čo sa týka programovej štruktúry, ale pripravujeme aj samozrejme zmenu vizuálu ako takého, teda nejaké tie znelky a podobné. Samozrejme, budú sa tam meniť aj nejaké rubriky a pri tej príležitosti sa bude meniť hudba. Ja by som nechcel teda v tomto zmysle ešte veľa prezrádzať dopredu, napokon ešte nie je všetko uzavreté, niektoré veci sú úplne jasné, že niektoré rubriky končia v našej televízii a niektoré sa dostávajú, teda sa dostanú v tom novom vysielacom bloku a teda aj v novej vysielacej štruktúre na obrazovku. Mojím zámerom teda je, ale priebežným, teda počas 10 rokov, dúfam, že si to diváci všimli, že sa teda posúvame aj v tomto zmysle, aj v tejto programovej skladbe a štruktúre a teda programy, zaraďovaní programov, že čím ďalej je a bude menej toho písaného na obrazovke. Čiže tá zmena, ktorá nastane na jar budúceho roka, tak dúfam, že bude k lepšiemu opätovne a samozrejme opätovne menej bude už toho písaného textu a možno ešte viac, ako momentálne plánujem, ale to je všetko časom, vývojovo, niečo mám rozrokované a samozrejme všetko sa závisí a súvisí s peniazmi. Takže, aby som teda jednoznačne odpovedal tomu divákovi, nezabudli sme na výmenu hudby. Ja viem, že už je to teda asi dosť dlho a že je to už jemne povedané opočúvané. Ale ešte teda poprosím všetkých, aby vydržali nejaký ten mesiac a tam už potom samozrejme sa tá hudba zmení a nie len hudba.